Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti videotutoriálu ku krovinorezu Honda UMT 28D. Je to krovinorez vyrobený v roku 1999, čiže má 26 rokov. Všetky poznatky získané zo sledovania tohto videotutoriálu môžete aplikovať na akýkoľvek typ krovinorezu. Viac menej sú tam len detaily, pri ktorých sú rozdiely. A v dnešnej časti sa budeme venovať, ako uskladniť krovinorez na dlhší čas, to znamená napríklad na zimu, mimo sezónu, keď sa nebude používať. Téme zazimovania záhradnej techniky som sa venoval už v jednej časti predtým, konkrétne vo videosérii venovanej kosačkám. Dnešná časť bude špecifická tým, že spomeniem spôsob uskladnenia, dlhodobého uskladnenia záhradnej techniky, konkrétne motorov dvojtaktných, a spomeniem spôsob, ktorý som v predchádzajúcej časti nespomenul. Pri uskladnení záhradnej techniky na dlhšiu dobu, to znamená mimo sezóny, sa môžete zachovať 4 spôsobmi. Vymenujem ich od najhoršieho po najlepší. To znamená, prvý spôsob je ten najhorší, keď ste celú sezónu tankovali obyčajný benzín E10 a miešali ho samozrejme dvojtaktnej techniky s olejom a necháte túto zmes v nádrži, pričom ju nevyprázdnite. To je úplne najhorší spôsob a máte takmer garantované, že na jar budete mať problém techniku naštartovať a je dosť možné, že sa aj pokazí. Druhý spôsob je, ak ste spomínané obyčajné palivo E10 tankovali, alebo aj prémiové palivo E5 a na zimu pri uskladnení túto dvojtaktnú techniku vyprázdnite jej nádrž a takisto karburátor a necháte to takto uskladnené. Tento spôsob nie je úplne ideálny, ale je akceptovateľný. Tretí spôsob je, ak ste celú sezónu tankovali vysokooktánový benzín E5 a do neho pridávali aditíva, napríklad takéto Briggs & Stratton Fuel Fit, alebo ešte lepšie VIF Super Benzín Aditív, ktoré má aj čistiacu zložku. Tento tretí spôsob je akceptovateľný, ak nechcete príliš investovať do uskladnenia. To znamená, že v nádrži necháte túto zmes a na jar by ste nemali problém po pár mesiacoch naštartovať. Spôsob, úplne najlepší, vyžaduje si miernu investíciu vo forme 6 eur, kedy za tých 6 eur kúpite profesionálny Aspen Fuel for Professionals Aspen 2, čiže pre dvojtaktné motory. Jedná sa o špecifický benzín, neobsahuje prakticky žiadne škodlivé látky ako benzén, aromatické uhľovodíky alebo olefíny, ktoré môžu spôsobovať zdravotné problémy. Je to predmiešaná zmes alkylátového benzínu a dvojtaktného oleja v presnom pomere 50:1, pripravená na okamžité použitie. Alkylátový benzín Aspen nezanáša zapaľovacie sviečky a spaľovaciu komoru tak ako klasický benzín. Je možno techniku dlhodobo skladovať bez dopadov na kvalitu benzínu. Výrobca dokonca garantuje až 1 rok, takže aj po dlhšej ostávke motor ľahko naštartujete. Je šetrný k životnému prostrediu v niekoľkých pohľadoch. Napríklad znižuje tvorbu smogu o cirka 40%. Aspen 2 je vhodný pre reťazové pily, krovinorezy, nožnice na živý plot, mopedy, vyžnáče trávy a iné dvojtaktné motory stavebných strojov. Ide o plnosyntetický benzín zmiešaný s vysokokvalitným olejom a je až zo 60% z obnoviteľných zdrojov a je biologicky odburateľný. Tento mix zachováva extrémne čistý motor a poskytuje optimálne mazacie vlastnosti pri všetkých teplotách. Vyžaduje si investíciu cirka 6 eur za 1 liter, ale nie je potrebné do motorov nalievať väčšie množstvo. Stačí 1,5 deci tejto zmesi a môžete techniku aj dlhodobo uskladniť. To znamená aj na viac ako 1 rok.